好了，好了，čaute, závisť to z nás, hej. Až chlapci z víkendu závisím, lebo som nemal čas teraz. Nalep ho, nebudem lepiť, tam má také dierky v skle a to tam, chápiš. Však teraz mi volal o 9:10 mi volal kurier, že prišiel. A ti hovorím, tak bol zabalený ten neon, že ty kokot, som ho vybaloval asi 15 minút. Keďže si objednal jelenia. Neviem prečo. Vyzerá to lepšie, ako som čakal. Ej, a ja. A ja. A hlavne ty kokot. Môžeme sa bavkať, čet. Môžeme sa bavkať. Koľko to stalo? Nevydaj sa. To nie je dôležité. Chcete modrú? Počkaj, vám ukážem. Toto je modrá. To je modrá. Je zelená. Také najostrejšie farby a potom až také menej ostré. Počkaj, to som... Taká svetlomodrá, rúžová, oranžová, hej. Ale najviac svieti červená, no. Ja som to chcel tak spraviť, že LASAP zmení farbu. Lebo vy máte bíkov. Hej, za prvý mesiac je biely. To je nový SAP, potom je zelený, to je 2 mesiace, 3 mesiace je 3 mesiace do 5 je modrý, potom je ružový, potom je bordový a potom je zlatý. Ale zlatú tu nemám, teda žltú tu mám, no. To je najbližšie k zlatej, alebo toto. Okay. To je najbližšie k zlatej. Minus 400. Minus 400 už je od januára, takže už ma to tak neboli, vieš. To budeš mať hen tak opreté? No jasné. A budem... Tu je posteľ a hen tak to budem mať opreté, že budem pri tom spať rovno. Áno, si uhadol. Vyjebeš za to 400 a nedáš na stenu. Hodíš to na zem o 50 eur. Vaše požiadavky sú insane, chlapci. Pekná koza. To je hroch.